Milí naši poslucháči, opäť sa hlasíme so špeciálnou epizódou Môj dom podcastu. Počas uplynulých epizód sme vás s našimi odborníkmi previedli celým procesom stavby rodinného domu. Od výberu stavebného pozemku až po kolaudačné rozhodnutie. V dnešnej epizóde sa budem rozprávať s Michalom Karcolom, generálnym riaditeľom spoločnosti XXX Lutz, jednateľom XL.CZ nábytok a XL.SK nábytok. Spolu vám predstavíme najznámejšie trendy v bývaní. Pomenujeme si ale aj to, čo je aktuálne na vzostupe v otázke dizajnu domácnosti a venovať sa budeme aj tomu, ako technológie a udržateľnosť formujú našu súčasnosť a budúcnosť. To ale ani zďaleka nie je všetko. Pán Karcol, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ako som spomínala, v tejto epizóde sa budeme venovať hlavným trendom v oblasti bývania a interiérového dizajnu a interiéru pre rok 2025. Aké kľúčové trendy vidíte vy v interiérovom dizajne pre rok 2025? Úprimne, rok 2025 nám vlastne v oboru nábytku prináša veľa vzrušujúcich zmien, ktoré menia samozrejme spôsob, akým my vnímame interiérový dizajn ako takový. Doba sa mení, to všetci vidíme, doba sa zrýchluje. Môžeme si určite všimnúť, že kedysi boli veľmi moderné, proste veľké množstvo nábytku a podobne. Dneska je to skôr o minimalizmu. Je to o tom, že napríklad konferenčné stolky sa zväčšujú, ale TV stolky sa začali zmenšovať. Obývacie steny sa zmenšujú. Zase naopak zväčšujú sa gauče, zväčšujú sa sedacie plochy. Jo? Takže toto sa vo svete ako mení. Na druhú stranu, keď sa presunieme aj do kuchyň napríklad, tak kedy si boli rôzne ručky a podobne. Dneska to končí, dneska sú bezuchytové ručky. Jednoduchosť je krása. Naozaj aj tie kuchyne sa proste zmenšujú, respektíve zjednodušujú. Kedy si bol veľmi moderný lesk, dneska sú to matný povrch. Do popredia ide napríklad medená farba, čo sa týka aj kuchyň, a je to kombinácia ale aj bielej farby a prírodných materiálov. I čo sa týka ergonomie, používania stolov ako takových. Zoberte si napríklad teraz pracovnú dosku. Ja som vysoký človek, ja mám skoro 2 metry, takže dnes sú možnosti naozaj, že sa tá aj pracovná doska dá prispôsobiť. Výška, čo znamená, že sa dá lepšie pripravovať jedlo, aj sa môžete pohodlnejšie nájsť. Takže naozaj dnes je ve svete nábytku toľko možností, jak sa prispôsobiť pohodlnosti toho zákazníka a naozaj vyhovieť vo všetkých požiadavkách, ktoré náš zákazník dneska od nás požaduje. Takže to si myslím, že naozaj rokom 2025 sa dostávame do popredia vo všetkých smeroch. Spomenuli ste teda farby, spomenuli ste niekoľko materiálov. Celkovo aj tak v médiách akoby vnímame často taký narratív toho, že ľudia majú tendenciu sa v tomto rýchlom svete vrácať k prírode. Čiže toto môžeme tak povedať, že to vlastne zrkadlí práve aj ten domov a to prostredie, v ktorom sa v interiéri vyskytujeme? Určite áno. Naozaj dnes to vnímam aj ja u nás vo spoločnosti, že ten prírodný materiál ide do popredia. Opäť sa začalo viac predávať drevo, opäť sa začali predávať viac ako tie prírodné materiály. Aj keď si zoberieme, ide aj o udržiteľné materiály, o ekologické materiály voči aj našej planete. Aj my ako spoločnosť vnímame to, že ten svet sa mení. Samozrejme, ekológia je tiež na prvom svete, predsa len je to aj pre naše budúce generácie, ktoré na ten svet prídu. Musíme aj na to mysleť. Nemyslieť iba sebecky na nás, ale aj na ľudí, ktorí prídu po nás. Samozrejme, materiály typu ľan, prírodné spracovanie ľan, alebo prírodné spracovanie drevo. Dneska už není úplne moderné, že sa dáva úplne ten lesk, alebo takové tie čačky, mačky, jak ja to zvyknem nazývať. To je trošku na ústupe. A naozaj dnešní zákazníci viac využívajú naozaj ten kombináciu prírodných materiálov s prvkami modernosti. I keď si zoberiete ten chrom, ako takový je na ústupe. Kedy si to bolo veľmi moderné, všetci sme mali skoro doma lesklé biele stoly, lesklé biele kuchyne s chromovými ručkami, sklenené stoly. Dnes je to práve naopak, dnes ide viac drevené stoly, príklad do tej kuchyne alebo do jedálne. A samozrejme kombinácia kuchyň je napríklad aj s bielým prvkom, ale do toho používame samozrejme ten drevený materiál. A napríklad kamennú desku. To už nie je ako úplne vyleštená kamenná doska, ale je to tak ako jemne, prírodne opracovaná kamenná doska, keby som to mohol takto nazvať. Takto sa týkajú vlastne nátierov, stien a tak ďalej, že naozaj, že asi tá úplná dokonalosť zrejme je na ústupe, možno už priznávanie tej nedokonalosti je zrejme asi v tom trende, čo sa tu tak o tom tak rozprávame. Je to iba trendom roku 2025, alebo to už začalo skôr? Osobne si myslím, že ten prírodný podtón u zákazníka už prišiel skôr. Ono opravdu posledné roky
Aj keď si zoberiem rok, napríklad iba 2024, to bolo iba minulý rok, tak tam už ako naozaj išli do popredia viac tie prírodné farby. Aj rok predtým išli viac prírodné farby a naozaj je taková tá dokonalosť úplne na ústupu. Je to skôr o funkčnosti a prepojenie s prírodou. Osobne si myslím, že to aj tým, všetci to dneska zákazníci vnímajú z každej strany, že tlak ekológie, vnejšieho prostredia, o tom, jak je potreba chrániť prírodu. A rozumiem tomu. A myslím si, že je to správne. Tá udržiteľnosť ekológie by sa i v tejto oblasti mala držať. Recyklovateľné, spracované materiály a podobne. K tej ekológii a k tej udržateľnosti sa ešte dostaneme. Ostaňme ešte pri tejto takej trendy téme a možno pozrime aj na to, že ako vy vnímate tie preferencie spotrebiteľov. Spomenuli ste teda akoby z hľadiska predaja, po čom vy vidíte dopyt u vás vo firme. Viete ale napríklad zhrnúť, že možno ako sa celkovo zmenili preferencie spotrebiteľov v posledných rokoch, že o čo je najväčší záujem. Teraz sa nemusíme rozprávať o farbách, nemusíme sa rozprávať o materiáloch, ale možno, že o nejakom druhu nábytku a tak ďalej. Zoberme si rok 2024 napríklad. Jo, tak my sme iba aktuálne vo februáru 2025. Ale keď sa na to pozrieme, veľmi sa predávali obývacie sedačky. Ako naozaj to bolo na vstupu. Čo sa týka sedacích ploch, ako sedačky ako takové, kreslá išli tento rok veľmi do popredia. Doplnky boli naozaj v popredí, ako medzi top 3. Svietidla boli veľmi dôležitým faktorom a to pokračuje aj tento rok. Takže, jak som hovoril, sedačky, doplnky, tie svetla a on to pokračuje naozaj v roku 2025. Ja to vidím aj keď si zoberiem ako naozaj čísla z januára, je to úplne to stejné. Naozaj toto pokračuje naďalej. A čo sa týka kuchyni sú stále na vstupu. A tam dokážem porovnať, že opravdu keď si zoberiem 2-3 roky naspäť, tak tam sa predával viac vysoký lesk. A dneska naozaj posledný rok vnímam, že naozaj ideme viac do dreva. Viac prírodná kombinácia. Drevo, kameň a skôr to farebné prevedenie, ako je meď. Trošku ako odtieňa šedej. Sivej, áno. Takže áno, naozaj zákazník sa vracia do prírodných farieb. Ja sa vrátim ešte pár rokov naspäť, teda keď sme tu mali pandémiu a vtedy bol taký trend zariaďovať si domácich pracovne. Áno. Postupne aj firmy sa snažia zamestnancov dostať naspäť do kancelárií. Vnímate aj napríklad nižší dopyt napríklad po zariaďovaní domácich pracovní? Že je to tak, že zrkadlí sa to vlastne aj v tom predaji? To si osobne myslím. Je obdobie, kedy sa kancelársky nábytok predáva viac a kedy zase samozrejme menej. A vnímame to aj my, ale nemyslím si, že je na ústupu, skôr je na vzestupu. Naozaj tie kancelárie sa naďalej predávajú. Čo sa týka aj tej pandémie, áno, naozaj ľudia boli častejšie doma, takže si samozrejme vytvorili priestor doma, kde budú mať vlastnú kanceláriu, ale to zase na druhú stranu ľudia sa dneska vracajú späť do firiem. A tie kancelárie doma zostali. A je to naozaj vidieť aj na číslach, jo? Kancelárie sa naďalej predávajú, jak sú to kancelárske kresla, kancelársky nábytok. A to si myslím, že to využívajú aj v detských pokojičkoch pro deti. Takže toto naďalej funguje. Ale je rozdiel, ja si môžem ešte, že naozaj je vidieť, že sa začalo viac zase predávať drevo. Kancelárske kreslá sa začali predávať naozaj viac ako látkové. Kedy si to boli opracované kože a dneska sa ide naozaj viac do prírodných materiálov, ako je látka. Dobre spracovaná látka, pohodlná látka. Je to naozaj kombinácia prírodného materiálu a komfortu, ktorý zákazník dneska vyžaduje. Rozumiem. Aké najdôležitejšie faktory ľudia zohľadňujú pri výbere nábytku? Teda bavíme sa napríklad, že niekto kupuje byt alebo dom, zariaďuje vo veľkom, teda viacero miestností. Dá sa to nejako tak celoplošne zhrnúť, tieto faktory? To je dobrá otázka. Je to i otázka financií. Jo? Prvé, na čo sa zákazník má zamerať, samozrejme, je potreba si povedať, čo chceme a potom, koľko si môžem dovoliť do toho investovať. Môžeme sa baviť, buď sa budeme baviť o rekonštrukcii, alebo sa budeme baviť o kompletnom zariadení. Mladá rodina si napríklad, alebo mladý pár, alebo jenom jednotlivci si kupujú byty a idú napríklad zariaďovať byt. Je potreba sa pozrieť na to, aká je plocha, to je to prvé, áno. Pokiaľ si niekto není jasný, tak samozrejme obchodné domy ponúkajú možnosť odborným predajcom navrhnúť ten priestor ako takový a poradiť tomu zákazníkovi, jak by to mohlo vypadať. Preferencie zákazníka, samozrejme, jak som hovoril, je tá cena. Tam je potreba si ako povedať, na začiatok samozrejme si ne každý môže dovoliť úplne to zariadiť nejak extra draze a horibilne, tomu tiež rozumieme. A preto je aj možnosť i v rámci XXX Lutz zariadiť nábytok od tej nižšej cenovej kategórie po tú najvyššiu cenovú kategóriu. Takže naozaj v tomto si u nás dokáže zákazník vybrať vo všetkých smeroch. Čo sa týka tých preferencií výstavby bytov napríklad, sú teraz zase na vstupu,
čo je vidieť naozaj, že vo veľkom sa zase začína predávať kompletné zariadenie toho bytu. A tam je potreba sa tiež pozrieť, ale aj priznávam, že naozaj sa predávajú viac zase tie prírodné materiály. Naozaj to drevo a ten prírodný materiál je na vstupu. Ono je to potom vidieť, že kombinácia šedej farby, sivej farby, bielej farby s prvkami nejaké čierne, do toho tá prírodná nejaká olivová farba je veľmi zaujímavá a tvorí to veľmi zaujímavú kombináciu v rámci zariadenia bytu. Je podľa vás bývanie skôr o funkčnosti alebo estetike? Tam by som sa skôr pozrel na funkčnosť a opravdu to o tom je. Dneska je to hodne minimalistické. Dneska zákazník zariaduje veľmi minimalisticky a zároveň je funkčne. Predávajú sa menšie množstvo nábytkov, ako to bolo kedysi. Keď si zoberiem obývaciu stenu, je to naozaj v nejakom jednoduchom TV stoliku a do toho nejakú menšiu skrinku, pár poličiek, jednoducho proste zariadiť. V jednoduchosti je krása. Pri dnešnej ponuke na trhu a teda množstve firiem, ktoré teda ponúkajú rôzne druhy tovaru a nábytku, predpokladám, že asi tú funkčnosť je možné aj sklbiť s tou estetikou. Určite áno. Keď si zoberiete tú kombináciu, zoberme si iba obývací pokoj, dáte jednoduchý veľký gauč, že ten sa dneska predáva samozrejme väčší, ide aj o pohodlie. Samozrejme, tie gauče dneska možno kombinovať jak látkou, kožou, rôznym materiálom. Buď bude mať drevený podstavec, alebo bude mať kovovú konštrukciu na sedenie, i to sú možnosti. A samozrejme, môže to mať roztahovaciu plochu na spanie, samozrejme polohovateľné záda, aby si mohol zákazník hĺbku sedenia nastaviť. Samozrejme sú polohovateľné područky, polohovateľné záhlavie. Ako dneska existuje niekoľko možností, jak si naplánovať sedačku. Do toho hodíte jednoduchý stolik. On sa totižto premiesňuje jedenie z jedálni a z kuchyň do obývacieho pokoja. Preto sú dneska napríklad väčšie konferenčné stolky, ako bolo i kedysi. Do toho zakombinujete jednoduchú obývaciu stenu s nejakou poličkou alebo s jednoduchou skrinkou ako odkladací priestor a naozaj dokážete to zladiť s tými prírodnými materiálmi v rámci sedačky, do toho nejaký drevený podtón v rámci obývacie steny. Veľmi jednoduchá sivá malovka, môžeme aj vymalovanie môže ísť aj do bielej farby alebo do jemnej zelenej, čo je kombinácia naozaj tiež tých prírodných farieb a máme vymalované. Krásny, jednoduchý, funkčný a estetický obývací pokoj. Ja do tejto rovnice ešte pridám takú jednu neznámu, a teda jeden ďalší prvok, a to sú financie. Znamená to, že pekné veci idú ruka v ruke práve s peniazmi, alebo dá sa aj dostupne kúpiť pekný nábytok, estetický? Dá sa, určite, dá sa. Dá sa kúpiť aj pekný estetický nábytok, to určite áno, aj za menej peňazí. Na druhú stranu musíme sa pozrieť na to inak, že keď sa niekto rekonštruovať napríklad, to není iba o tom, teraz idem vo veľkom nakúpiť nový nábytok a idem to celé zrekonštruovať a prerobiť a tak ďalej. Dá sa to urobiť veľmi jednoducho. Vždycky je potreba sa zamyslieť, čo chceme. Na druhú stranu, teraz už zákazník proste býva v nejakom byte, chce to zmeniť. Stačí napríklad už iba vymalovať. Tá rekonštrukcia sa naozaj dá pojmuť i jednoduše. Jednoducho vymalovať iba. Sú materiály, napríklad nejaké stolky, komody, nábytok ako takový sa dá opracovať. Môže si ho zákazník doma aj sám natrieť novou farbou. Proste ho iba pretrieť. Do toho dokúpiť iba pár prvkov, doplnkov do bývania, čím dokážete tiež trošku zvelabiť to bývanie a tým pádom není potreba vždycky úplne nakupovať všetko nové. A do toho veľkú rolu hrá aj osvetlenie. Ako dobré osvetlenie v byte dokáže zmeniť ten priestor na nepoznanie. Ja som zistila, že vaša firma XXXLoot prichádza v roku 2025 s špeciálnym spôsobom oceňovania svojich verných zákazníkov a teda pokiaľ si vybavia takú vernostnú XXXL kartu, tak môžu nakúpiť trvalo nábytok až o 20% nižšie. Je to pravda? Áno, je to pravda. Prišli sme s touto novinkou v roku 2025, hneď vo februári. A prečo? Tá myšlienka je taková, že byť transparentný, byť aj konkurenčne schopný, ale samozrejme byť bližšie k našim zákazníkom a odmeniť ich aj za ich lojalitu, pretože na Slovensku sme ako spoločnosť XXXLoot 5 rokov, my tento rok budeme slaviť 5. výročie, takže v rámci tohto malého jubilea sme sa rozhodli, že našim zákazníkom chceme poďakovať za ich lojalitu a preto sme prišli s novou cenovou politikou v rámci spoločnosti a to je to, že sme naozaj dneska aktuálne predajné ceny všetky natrvalo znížili o 20%. Výnimka sú pouze kuchyne.
A je to nejako časovo obmedzené? Je to na dobu neurčitú, je to trvalo znížená cena 20% na všetko. Prečo by si vaši zákazníci mali vybaviť túto XXXL kartu? XXXL SIT karta má mnoho výhod. Náš zákazník pravidelne dostáva ponuky rôzne a s touto kartou, keď je našim verným zákazníkom, tak má samozrejme aj výhodnejšie ceny. Naozaj my sa držíme pravidla väčší výber, lepšie ceny. Naozaj to tak je, pretože my sme veľmi veľká spoločnosť, sme už v niekoľko zemích v rámci celej Európy a naozaj máme veľmi dobrých dodávateľov, ktorí samozrejme odoberáme vo veľkom. Čo znamená, že môžeme mať lepšiu cenu. A keď u nás zákazník nakúpi viac, tak dostane vždycky lepšiu cenu. Platí táto akcia aj online, alebo musia prísť osobne do kamenného Táto akcia platí aj online. Je to jak v kamenných obchodoch, takže aj na e-shopu. Čiže stačí si vybaviť kartu a môžeme nakupovať o 20% lacnejšie. Áno. Bez obmedzenia. Áno. Stále na tom hľadám ten háčik. Nehľadajte, žiadny háčik tam není. Touto kampaňou sme vyšli von, je to naozaj o nastavení transparentnosti tej ceny. Ja priznám, v niektorých veciach sme boli trošku komplikovanejší. Samozrejme, chceli sme to zjednodušiť. Proste teraz máme 20%, trvalo sme znížili všetky produkty o 20%. Výnimka sú naozaj pouze kuchyne, pretože na to fungujú iné akcie, ale okrem kuchyní máme všetko o 20% lacnejšie pre našich zákazníkov. Na to stačí mať iba hitkartu a môžete nakupovať. Pohodlne nakupovať. Spomenuli ste, že teda oslavujete tento rok 5. výročie vášho pôsobenia na slovenskom trhu, zároveň 15. výročie na českom trhu. Toto je pomerne veľká akcia. Pripravujete nejaké ďalšie špeciálne akcie pre vašich zákazníkov, na ktoré sa môžu počas roka tešiť? Určite áno. Pro naše verné zákazníky my pripravujeme okrem tejto novej cenové politiky ďalšie množstvo akcií, ktorých určite bude čakať. Určite prvý kvartál bude naozaj v popredí tých 20%, na všetko bude to určite zákazník všade počuť, ale náš zákazník ako stály zákazník má možnosť v pravidelných intervaloch dostávať od nás Hitpass newsletter a šekovú knížku, kde naozaj prídu špeciálne ponuky. Tieto ponuky sú vždycky lepšie ako štandardne. Je to naozaj poďakovanie tomu zákazníkovi a dať mu niečo naviac. My sme veľká spoločnosť a samozrejme pokračujeme naďalej v našej kampanii väčší výber, lepšie ceny. To je práve to, že sme veľká spoločnosť, máme, dovolím si aj povedať, jeden z najväčších množstvo nábytku a druhov nábytku a máme čo ponúknuť tomu zákazníkovi. Takže preto je to ten väčší výber a samozrejme, keď u nás zákazník nakúpi viac, tak má vždycky aj lepšiu cenu. Tým pádom lepšie ceny. Pretože sme veľkí a samozrejme odoberáme vo veľkom množstve. To znamená, že aj my od dodávateľa máme lepšiu cenu a samozrejme to není dôvod, aby my sme tú cenu navyšovali. Práve, že keď my dostaneme lepšiu cenu, to znamená, že my tomu zákazníkovi chceme dať tiež tú lepšiu cenu. A takto my sme nastavení. Takže v tomto spočíva tá transparentnosť. Áno. Opäť odbočím. Ďakujem teda, že sme si mohli povedať aj o tejto akcii, ak by to teda pre našich poslucháčov a poslucháčky bolo zaujímavé, tak stačí teda naozaj si vybaviť práve tú spomínanú XXXL kartu a môžu teda nakupovať výhodnejšie. A ja sa ale vrátim k tým témam, o ktorých sme sa rozprávali. A mňa zaujíma, či vy aj vo vašej firme vnímate možno rozdiel v nakupovaní jednotlivých generácií. Či existuje niečo ako pojem, ako generačné nakupovanie? Určite áno. Ja to môžem preniesť aj na seba trochu. Ja som dieťa milénia, takže ja som vyrostol opravdu v prehlcenom bývaní s hromady nábytkom, krásnych kobercov, sedačky, rôznych poťahov, vankúšikov na sedačkách. Sošiek a zdobených pohárov. Sošky, ako porcelánové sošky opravdu vládli jak u nás doma, tak aj u babičky, u jednej babičky, u druhej babičky. A samozrejme, keď si spomeniem na to, jak tie sošky bolo potreba utierať vlhkou handričkou, určite nie prachovkou, to bolo presne zakázané, pretože ten prach by sa vrátil naspäť. To si myslím, že naozaj v našej generácii toto zostáva asi každému v tej hlave. A preto a naši rodičia takoví ale boli. Keď si zoberiete, naši rodičia nakupovali naozaj ten nábytok, ale ten im zostal 20-30 rokov, ale skoro celý život. A bylo všeho veľa, ako v tom slova zmyslu, že to bývanie bolo takové ako prehltené. To si myslím, že má veľký dopad na nás, ako dnešná generácia, keď zariaďuje ten byt, tak ide skôr do minimalizmu, že ten byt si urobiť ako vzdušnejší, príjemnejší, funkčnejší. Prepojiť to, jak už sme spomínali, s prírodnými materiálmi, svetlejšími farbami. Proste zjednodušiť si to bývanie. Potom je otázka, tá generácia, ktorá príde po nás.
Či sa vrátia k tomu prehlcovaniu? Či sa náhodou potom oni nevrátia práve či nebude k tomu, vlastne nudiť ten minimalizmus. Presne tak. To je veľmi zaujímavá téma. Na to neviem úplne odpovedať, čo bude, ale aktuálne naozaj sa byty minimalizujú. Tak toto je naozaj zaujímavá otázka, že uvidíme, ako to bude teda v budúcnosti, čo tie deti v budúcnosti, či sa budú chcieť nejako vysporiadať práve s tým minimalizmom, alebo v ňom ostanú, alebo sa vrátia k tomu prehlcovaniu. Uvidíme, čo to prinesie. Áno, súhlasím s vami, pretože ja nie som vedúci pracovník, ktorý by sedeli iba v kancelárii. Samozrejme, mojou pozíciou tam musíme sedieť rôznych meetingy a podobne, ale veľmi rád trávim čas práve na predajných plochách, kde sa rozprávame s našimi zamestnancami. Pýtam sa, ich sa hodne pýtam, veľmi veľa pýtam, čo ten zákazník chce. A to vždycky vyžadujem od mojich kolegov, šéfov nákupu a jednotlivých nákupčích, keď už sú na návštevách obchodných domov, aby sa tých predajcov opýtali, čo ten zákazník chce. Protože tam si myslím, že náš predajca nám dokáže najviac povedať. Im ten zákazník povie, čo chce. A tým my naozaj objednáme ten sortiment, pretože tá poptávka zo strany zákazníkov je generačná a je globálna. Ono naozaj, keď niekto príde zákazník a povie, že chce tento typ sedačky, ono sa to opakuje u tých zákazníkov. A samozrejme, aj keď som ja na tých obchodných domoch a bavím sa s vedúcimi obchodných domov a ich zástupcami, so zamestnancami, tak naozaj zistujem, ale aj samotných zákazníkov, tak tam ja tiež najviac zistujem, čo ten zákazník chce. A o tom to je. Nebáť sa opýtať, ale na druhú stranu nebáť sa ani odpovedať. Ale to zamestnanci vedia, že ja sa veľmi rád pýtam a taky očakávam odpoveď. Ďalšia dôležitá téma, ktorú teda riešia čoraz viac ľudí, predpokladám asi čoraz viac členov, dáme tomu teda generácie Y, teda mileniálov, je aj téma udržateľnosti. Pozeráme sa na to, my sme si to viackrát aj spomenuli v tejto epizóde, v tomto rozhovore, že práve tá téma udržateľnosti nejakým spôsobom je veľmi dôležitá a spotrebitelia ju vlastne zohľadňujú častokrát pri tých nákupoch. Je to naozaj tak? Záleží aj vašim spotrebiteľom do takej miery na udržateľnosti? Pýtajú sa napríklad na nejaké ekologické riešenia alebo riešia práve tú možno udržateľnosť tých materiálov? Prichádza táto otázka, naozaj, ale ona prichádza zo všetkých strán. To si myslím, že v rámci celého sveta je to veľká téma. A v Európe obzvlášť. Ono celkovo sa dá povedať, že ten rok 2025 prináša takové ako fascinujúce zmeny, čo sa tý, ako vo svete nábytku, ktoré sa samozrejme odrážajú v kombinácii udržiteľnosti, historických vplyvov a moderného komfortu. To je práve tá kombinácia všetkých týchto prvkov. Aj keď si zoberiete, že niekto ide zariadiť na novo svoju chalupu, víkendový domov. Máme takových zákazníkov. A naozaj jedná sa o nejaký starší vzrub, ktorý nechcú zmeniť. Ten vizuál zostane ako stejný. A do toho je tá kombinácia práve tých prírodných prvkov, moderných prvkov. Keď si zoberieme nejakú do toho, ja neviem, jednoduchú posteľ, ktorá môže byť na pekných drevených nožičkách, dať hodiť jednoduchú madracu, závesí z jednoduchého tylonu prírodného materiálu, do toho použiť opracovaný lán, je tiež veľmi populárny. V rámci, keď sa budem baviť o tom zrubu, do toho použiť veľmi komfortnú sedačku z nejakej príjemnej farby, príjemného materiálu. Ono dneska je docela moderné a populárne mikrosemiš. Ich snadno udržovaný, samozrejme snadno sa ako aj čistí. Takže toto je taková ako kombinácia všetkých tých vplyvov. Potom príde i zákazník, ktorý sa opýta, že ten výrobok je napríklad balený. Hodne sledujú, že koľko používame papiera, koľko používame asi plastu. Plast je hlavne veľká téma. Takže naozaj my máme plast ako na obytku vo veľkom. Jo, my už proste používame minimálne plast, ale skôr sme na obytku ako s plastom a naozaj balíme do recyklovaného papiera aktuálne veškeré produkty, čo sa týka hlavne doplňkov alebo povlečení toho textilu ako takového. Čiže používate aj teda recyklované materiály? Áno, používam recyklované materiály. Sú možno nejaké technológie alebo nejaké špeciálne procesy, ktoré máte nastavené u vás vo firme, ktoré vedia prispieť k udržateľnejšiemu, ani nie bývaniu, ale celkovo k tejto téme udržateľnosti? Čo sa týka udržateľnosti, tak táto téma sa rieši na internacionálnej úrovni. A naozaj k tomu sú potom prispôsobené všetky zemi. A vnímate napríklad rozdiel v spotrebiteľoch z Českej republiky a Slovenska v tejto téme? Ono úprimne,
U nás v Čechách a na Slovensku táto téma ešte nie je tak vo veľkom, ako napríklad na západe. Keď si zoberiem oblasti Nemecka, Švajčiarska, Rakúska, tak tam tá téma je veľká. Ano, tam aj keď idete nakupovať, tak tam naozaj ten plast už je minimálne. U nás je to aktuálna téma a naozaj veľa firiem sa prispôsobujeme tomu, aby sme využívali čo najmenej plastu a viac začali používať recyklovateľné obaly. Preto sa aj sústredíme na to balenie, ako je povlečenie, textilu, ale aj nábytku ako takového. Proste plast je na ústupku a pridáva sa zrecyklovateľný papier. Ja sa pýtam preto, lebo keď ste spomenuli práve západné krajiny typu Nemecko, Rakúsko, Švajčiarsko, že teda tam sa tá téma veľmi rieši, či napríklad Česká republika, ktorá je geograficky bližšie k týmto krajinám, či ten dopyt akoby od spotrebiteľov je väčší v otázke udržateľnosti, udržateľných riešení, recyklovaných materiálov a tak ďalej v porovnaní s Slovenskom, alebo je to na podobnej úrovni? Ja si myslím, že Česko a Slovensko na podobnej úrovni. S vývojom a s technológiami prichádza práve aj často téma inteligentnej a tzv. Smart domácnosti. Vnímate možno nejaký vplyv smart technológií práve na dizajn a na celkovo tú kvalitu a vývoj nábytkárskeho trhu? Určite áno. Čo sa týka inteligentnej domácnosti, čím ďalej, tým viac naši zákazníci naozaj začínajú využívať moderné technológie. Ono existujú odnímateľné digestory, ktoré sú dokonale integrované i vďaka novým modelom, ktoré sú aktuálne na trhu a ktoré aj my samotne používame, nevydávajú skoro žiadny zvuk, čo veľmi prispieva komfortu domácnosti, komfortu pri varení. Že zoberte si, my keď sme boli deti a mamka pustila digestor, tak sa ozýval celý byt. Dnes, když tu digestor zapnete, tak ona je veľmi tichá, čo je super. U toho môžete pozerať na televíziu alebo počúvať rádio. Digestor môže byť aj zabudovaná v rámci varnej dosky, jak elektrické, tak plynovej, ktorá naozaj má tiež minimálny zvuk, čož je tiež prispieva ku komfortu varenia. A vy túto digestor dokážete samozrejme pustiť aj na diaľku. Jak tá odnímateľná, tak aj táto integrovaná v rámci varnej dosky. Dokážete ju propojiť s telefónom, jednoduchá aplikácia, spustíte digestor, keď už sedíte niekde na gauči a varí sa polievka, tak vy dokážete a nechce sa vám postaviť, pretože máte dobre rozkúkaný film, tak jenom kliknete na aplikácii, teď sa mi ten digestor má pustiť, funguje to. To je to tež, keď sa pozrieme dneska na rôzne chladničky a mrazáky. Na vzdialenosť cez zase opäť aplikáciu, cez telefón si prepojím ladničku alebo chladničku, zvyšujem si, znižujem si teplotu. Alebo si nechám vyrobiť ľad. Tých možností je dneska strašne moc. Alebo napríklad samozrejme sa hodne často teraz využíva svetlo na diaľku. Zoberiem ovládač do ruky, je to prepojený, vypnem, zapnem. To sú takové ako jednoduché veci, ktoré uľahčujú život. To je to tež, ako kedysi my ako deti sme museli doma vysávať každú sobotu ráno. Dneska proste ešte môžeme ležať v tej posteli a otvorím si aplikáciu, urobím jeden klik a spustí sa mi aj robot. Čiže, a povysáva mi celý byt. Áno, lebo vnímame, že tie smart domácnosti a smart riešenia, ktoré teda prichádzali práve formou aplikácií, ovládania cez Bluetooth, cez Wi-Fi a tak ďalej, začali prichádzať niekoľko rokov naspäť, ale skôr ma zaujíma, že či to nebol iba taký boom, ale že či naozaj to má ten úspech a drží si to nejakú kontinuitu v tom dopyte až doteraz. Doba je rýchla dneska. Doba je veľmi rýchla. Osobne si myslím, že ľudia majú čím ďalej tým menej času. A naozaj ten život je potreba si zjednodušiť. Vidím to aj na tých domácnostiach. Sám som toho užívateľ, že naozaj radšej iba otvorím si aplikáciu, urobím jeden klik a povysáva mi byt. A je to vidieť aj na tom dopytu, ako poptávky od zákazníka. Čím ďalej sa viac predávajú inteligentné chladničky, inteligentné mrazáky, inteligentné varné dosky, digestory. Samozrejme k tomu sa prispôsobujú aj celkový nábytok ako takový. Všetko sa zjednodušuje a samozrejme zrýchluje. K tomu sa začali využívať tady tie technológie. Keď si zoberiete závesy, kedy si sme zatiahli ručne. Dneska je to proste tiež na elektromotorček, závesy, urobím jeden klik, zatiahnu sa sami. Toto je venkovné žalúzie. Naozaj tie domácnosti začínajú byť viac robotizované. Sú nejaké možno novinky alebo inovácie z hľadiska týchto technologických smerov, ktoré možno vnímate, nazvem to v materskej firme, alebo teda práve na západe, po čom začína v západných krajinách vstúpať dopyt a myslíte si, že to čo skoro príde k nám? To je fakt dobrá otázka. Ako osobne si myslím, začína sa veľmi často teraz využívať AI technológia, ktorá je na západe veľmi dobre rozvinutá. Už aj dneska na západe
AI technológia sa využíva v noci zariaďovania bytov. Na jednoduché kliknutia. To už dneska funguje. A áno, na tomto pracujeme my ako spoločnosť v rámci umelej inteligencie zariaďovania bytov, ale zase na druhú stranu tá umelá inteligencia je tak chytrá, jak je chytrý programátor, ktorý tam tie informácie zadáva. Takže i toto je oblasť, kde my ako spoločnosť, na ktorej my ako spoločnosť pracujeme a určite to do budúcna ponúkneme našim zákazníkom. Čiže si budú môcť napríklad cez vašu webovú stránku navrhnúť vďaka AI alebo teda umelej inteligencii to, ako môže vyzerať ich domov v budúcnosti? Áno, už dneska má zákazník u nás možnosť si onlineovo navrhnúť svoj byt, svoju kuchyňu napríklad. Máme aktuálne online aplikáciu, ktorou má zákazník možnosť si proste vybrať jednotlivé druhy nábytku a sa skladať si, jak on uzná za vhodné. A potom samozrejme s týmto návrhom môže prísť do jedných z kamenných predajní. Po osobnej skúške s kuchynským dizajnerom môže doriešiť ďalšie možnosti, vychytávky a doriešiť to takzvané do dokonalosti, keď to takto nazvem, do potrieb zákazníka. Takže tieto možnosti využívame dneska aj my, ale samozrejme, ako som hovoril, doba je rýchla a preto, čo sa týka AI, zariaďovania bytu, na tom my ako spoločnosť pracujeme tiež do budúcna, aby sme to mohli ponúknuť zákazníkovi. Kam podľa vás smeruje trh s nábytkom, teda v najbližších rokoch? Čo podľa vás môžeme očakávať, prípadne možno aké zmeny sa k nám blížia, ale ešte ich nejakým spôsobom ešte k nám neprišli, ešte ich nereflektujeme. Osobne si myslím, že to bude naozaj ako ťažko povedať, čo bude zajtra. To si myslím, že nikto z nás nevie. Nejaké predikcie sú, to nie, že nie. Ono vždycky sa niečo predikuje. Ako aj naše ekonomia predikuje, aká bude ekonomika. Jak to funguje v ekonomike, je to sinusoida, raz hore, raz dole, raz hore, raz dole. Tak to si myslím, že je v odvieti nábytku. Vždy budú prichádzať nové trendy, ale keď sa na to pozrieme, sa vraciame aj do minulosti. Proste nábytok, ktorý bol populárny v 70. 80. rokoch, sa začína byť populárny aj dnes. Trošku ten dizajn sa aj vracia do minulosti. Čo bude veľký boom, a to už je aj dnes, a v tomto bude pokračovať, si osobne myslím, je AI technológie. Toto si osobne myslím, že bude ako fakt budúcnosť. Proste ľudia už nebudú mať toľko času, tá doba sa zrýchluje, ľudia už nebudú mať toľko času premýšľať, čo kam pôjde, bude pre nich ďaleko jednoduchšie si dať do aplikácie pôdorys vlastného bývania, urobia pár klikov, do toho im to tá aplikácia navrhne, oni si to podľa toho objednajú, zariadia. To si myslím, že ako do budúcna príde, ale aktuálne to není úplne na pořadu dnes. Skôr si stále myslím, že ten zákazník chce ten osobný kontakt s tým dizajnerom, aj s tým predajcom a proste pobaviť sa o tom, aké sú možnosti. Vždycky si myslím, a my na to kladieme tiež veľký dôraz ako spoločnosť, na osobný kontakt so zákazníkom. To si myslím, že my sme predsa rodinná firma, takže na to tak pristupujeme k tomu zákazníkovi. Máme na vás poslednú otázku a to je, ako niekto, kto sa teda dlhodobo pohybujete práve v tomto odvetví, akú radu by ste dali majiteľom domácnosti, ktorí plánujú investovať do svojich domov v najbližších rokoch, možno aj tento rok alebo v najbližších mesiacoch? Ako som dneska spomínal, spustili sme novú kampaň, nová cenová politika a každý zákazník, ktorý má založenú XXXL hit kartu, tak má dlhodobo zníženú cenu 20%. Takže určite by som im doporučil utekať k nám do obchodu a založiť si XXXL hit kartu a tým môže u nás výhodne nakupovať. Je ešte niečo, čo by ste teda im odporúčili, alebo nejakú radu, ako by ste im dali? Určite, čo sa týka ako zariaďovania, bytu nie sú v tom úplne sami. U nás v kamenných obchodných domoch existuje veľa skúsených dizajnérov, predajcov, ktorí vedia našim zákazníkom poradiť a nasmerovať ich, čo sa do ich bytu môže najlepšie, ale najviac hodiť. Takže asi toľko. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne a vážim si, že ste si našli čas, že ste prišli sa so mnou porozprávať k nám do Môj dom podcastu a že sme sa teda mohli podebatiť o tom, aké hlavné trendy v oblasti nábytkov a interiéru nás čakajú v tomto roku, čo prevláda, čo prevládalo, ako možno náš život formuje umelá inteligencia, udržateľnosť a témy teda spojené s ekológiou. Ja som teda veľmi rada, že som sa dnes mohla rozprávať s Michalom Karcolom, s generálnym riaditeľom spoločnosti XXX Lutz, s jednateľom XLCZ nábytok a XLSK nábytok. Ďakujem veľmi pekne a teda prajeme ešte pekný deň, milí poslucháči. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.